Priatelia, pozdravujem vás, dnes si ukážeme ďalšiu prestavbu Tania Vans. Dnes to bude opäť na podvozku Mercedes-Benz Sprinter L3 H2. Vítam vás vo vnútri, som rád, že sedíme vnútri, lebo vonku je škaredé počasie, prší nám aj dosť chladno. My ale máme pustené kúrenie, máme tu teplúčko príjemne, takže som rád, že vám budem môcť ukázať, ako je v tomto vozidle usporiadaný interiér, aké tu máme špecialitky. Toto auto je veľmi dobre vybavené, sme teraz vlastne interiérovú časť. V tej kabínovej časti máme zatemňovací systém remis, veľa z vás určite pozná, ale aj tak si to môžeme ukázať. Si vieme zatemniť celú kabínu a keď už to máme tak príjemne, ako som spomínal, tak si to môžeme ešte spríjemniť. Nám už tu po pár minútach začína byť poriadne teplo, kúrenie funguje na plné pecky, tak si teraz aspoň môžeme ukázať, ako ho dokážeme ovládať. Ja tu nastavím teraz príjemných 20 stupňov na to, že sme naobliekaní. Myslím si, že kúrenie sa teraz dá do standby režimu. A keď teplota klesne pod nastavených 20 stupňov, tak sa kúrenie same zopne. Takže trošku k tomu pôdorysu. Opäť máme spravený pôdorys, kde je vodič otočný, spolujazdec otočný, za vodičom máme stolík. Náš stolík robíme tak, že ho dokážeme ešte vlastne rozťahnuť. Vo zvýšenej podlahe máme ešte druhý diel, ktorý sem vieme vložiť, aby sa teda vedel najesť aj spolujazdec. A za stolíkom máme našu rozkladaciu dvojsedačku s dvoma bezpečnostnými pásmi. Aj táto naša sedačka je spravená tak, že je pohodlná, je komfortná, má nastaviteľné operadlo, to znamená, že pri dlhšej ceste vieme sedieť oveľa komfortnejšie ako pri iných autách a zároveň teda je multifunkčná, dá sa s ní spraviť aj lôžko. Na spolujazdcovej strane, tak ako väčšinou za poslednými dverami za vstupom do auta máme kuchynku. V tomto prípade máme spravenú samostatnú výlevku a samostatný varič s dvoma horákmi. Sú rôzne možnosti, môže byť kombinácia, kde je to spojené, môže to byť takto samostatne, potom batéria môže byť vlastne takto osadená mimo tej výlevky. No a ďalej máme v kuchyni 6 šuplíkov s dorazom. Horné nižšie, na to, aby sa tam dal umiestniť príbor, stredné a spodné sú vyššie, aby sme tam mohli dať taniere, prípadne nejaké hrnce na varenie. Za kuchynkou potom máme tak ako väčšinou osadenú chladničku, v tomto prípade máme chladničku trojkombináciovú, je to absorpčná chladnička, to znamená, že funguje na plyn. Obrovská výhoda je, že nespotrebujeme toľko elektrickej energie. To znamená, že keď nie sme napojení na 230 alebo práve nemáme naštartované, že necestujeme, vieme chladiť vďaka plynu. Keď sme napojení na sieť na 230, keď máme naštartované, cestujeme 1000 km, ideme na 12 V, prepínanie automatické, to znamená, že vy nič neriešite. Nastavíte si automatiku a chladnička si prepína sama podľa toho, ako je to momentálne najvýhodnejšie. No a v tomto prípade sme zákazníkovi zabudovali nad chladničku ešte aj mikrovlnku. Veľmi dobrá, veľmi výhodná vec, pretože si viete zohriať veľmi rýchlo jedlo, poznáme mikrovlnky z domu, ale dôležité je povedať, že ona funguje na 230 V, ale my, ako som spomínal, auto je veľmi dobre vybavené, to znamená, že máme tu na menič 12 na 230 V, 2000 W a vďaka nemu vieme tú mikrovlnku používať kedykoľvek, aj keď nemáme naštartované alebo nie sme napojení na sieť. Za sedačkou máme umiestnenú kúpeľňu, aj v tomto prípade je to naša dlhá kúpeľňa, kde máme samostatne oddelenú sprchu, tým pádom nemáme mokré všetko naokolo a samostatne máme priestor na vecko. Vždy závisí od toho, aké dlhé auto máme, koľko máme priestoru, či sa nám to tam zmestí. Takto samostatne urobená sprcha, a teda akoby veľká kúpeľňa, vyžaduje naozaj veľa priestoru, až 1,37 m a nie v každom aute a v každom modeli môžeme mať takto dlhú kúpeľku. Tu sa nám to podarilo. No a za sanitou a za chladničkovou skrinkou máme posteľ, v tomto prípade ju máme spravenú na dĺžku auta, to znamená, že na tej spolujazdcovej strane, väčšinou je to strana manželiek a polovičiek, je to 1,80 m dlhá posteľ, na opačnej strane, to je väčšinou mužská strana, to má až 2 metre. V tomto prípade je elektrická. My toto ovládanie elektrické dávame aj dopredu, akoby, aby som ju vedel zdvihnúť aj z interiéru a takisto je aj od tej zadnej časti, od tej garážovej. To si vieme potom ukázať, keď budeme pozerať garáž. Čo tu ešte je dôležité je to, že máme deliacu priečku, čiže ja sa viem dostať do garáže aj z interiéru a zároveň tá naša priečka je spravená kompletne demontovateľná, aby sme ten priestor na prepravu, na prípadnú prepravu motorky vedeli využiť, ak by motorka bola dlhšia, že predné koleso môže byť tu v uličke. Ale takisto na prepravu akýchkoľvek iných dlhých vecí. Dookola celého auta máme spravené ešte aj strešné skrinky, tu si ich vieme pekne ukázať, nad posteľou takisto. Máme ich spravené tak, že sú takisto vlastne s pomalým zatváraním. A my máme ešte spravené v našich autách to, že pod strešnými skrinkami robíme tieto poličky. Pod skrinkami, nad skrinkami máme ledkové svetlá. V celom aute sú svetlá ledkové, preto aby sme šetrili čo najviac energiu. Všetky svetlá sú stmievateľné. Napríklad toto nad posteľou viem ovládať aj od kuchyne odpredu, ale takisto aj odzadu, keď už potom ležím, aby som sa nemusel vždycky postaviť. A teraz si ukážeme, ako ich vieme zotmeť.
takto to vieme spraviť s každým jedným svetlom. Pohľad od zadnej strany, ako sme si spomínali, keď otvoríme dvere, tak hore máme posteľ, pod posteľou úložný priestor. Ako väčšinou u nás snažíme sa, aby tá garážová časť bola čo najväčšia, najdlhšia, najširšia. Takže zase po stranách, nad blatníkmi, za blatníkmi zabudovaná technika. V tomto prípade úplne vzadu máme dve plniace plynové fľaše, čiže vieme natankovať kdekoľvek LPG-čkový plyn na akejkoľvek pumpe. Pred tými plynovými fľašami v prednej časti máme nad blatníkom umiestnenú kompletnú elektroinštaláciu. Vedľa blatníka máme menič z 12 na 230 a na opačnej strane nad blatníkom máme 112 litrovú nádrž na vodu. Tu teraz nie je vidieť. Čerpadielko tlakové, vyhrievanie toho čerpadielka a nejaký úložný priestor. Čo by som tu ešte spomenul, že je trošku iné, ako sme väčšinou videli. Máme zase uchytávacie lišty na podlahe v hornej časti, aby sme tu vedeli uchytiť čokoľvek, či spomínaná motorka alebo nejaký iný tovar a materiál. Tak tu máme ešte držak na bicykle, univerzálny, ktorý vieme posúvať dopredu, dozadu podľa toho, ako práve potrebujeme, a takisto tam vieme mať uchyty 2, 3, 4 bicyklov, koľko budeme potrebovať. Je to model Sprinteru 4x4, takže offroadová úprava je krásne vidieť, ako vysoko je položený. Takže my sme zabudovali zákazníkovi aj veľkú LED-kovú svetelnú rampu, ktorú si môže zapnúť samostatným tlačidlom. Ako som spomínal, auto je kompletne vybavené, takže si môžeme teraz ukázať všetky servisné otvory, ktoré tu máme. To je klasika, nalievacie hrdlo, uzamykateľné. Potom máme vonkajšiu zásuvku TV SAT. To je vlastne zásuvka, kde sa vieme napojiť 230 V, ktoré máme vyrobené z meniča znútra. Že aj keď stojíme niekde v prírode, tak vieme mať 230 vonku pri stolíku, keď je vonku oveľa krajšie počasie, ako máme my teraz. Takisto tu máme vstup na 12 V a takisto máme potom televíznu a satelitnú zásuvku. To znamená, že ak si ja postavím na trojnožku satelít a dám si ho od seba 30 metrov, lebo stojím pod stromami, tak ten televízny signál zo satelitu sa mi odtiaľto dostane až do telky vo vnútri. Potom máme zásuvku, vonkajšiu zásuvku na plyn, respektíve na napojenie grilu. Takisto nemusíme nosiť drevené uhlie, nemusíme nosiť samostatnú plynovú fľašu, aby sme si mohli grilovať. Rozložíme grill, napojíme na hadicou, ktorá je na rýchlu spojku, a fungujeme na plyn, ktorý máme v aute. Na opačnej strane máme potom, keď pôjdeme odzadu, máme vstupnú zásuvku na 230, to je teraz zásuvka, keď máme možnosť sa napojiť na 230, tak tadiaľto vchádzame do auta. Vtedy máme dobíjané interiérové batérie, máme dobíjanú motorovú batériu a 230 V máme práve zo siete. Vtedy menič vie, že nepotrebuje brať z 12 V batériek. Keď pôjdeme ďalej, tu máme dvierka na WC. Tu by som akurát ukázal, že toto, čo vidíme, túto hadicu, tak to je vlastne hadica od ventilátora, to je odvetranie vecka. Funguje to tým spôsobom, že keď otvoríme klapku, aby sme mohli spraviť potrebu, vtedy sa zopne ventilátor a prípadný nejaký zápach nám nejde do interiéru, ale vyfúkuje sa z tejto strany od vonka. Tu sme ešte zákazníkovi zabudovali jednu prídavnú servisnú klapku. Je to na to, aby sa vedel dostať dovnútra nejakým káblom prídavným, alebo ak by to chcela byť nejaká prenosná klimatizácia, tak vieme vlastne znútra si napojiť klímu a výduch z tej klímy by bol napojený sem. A posledná vec je komín od kúrenia. Nad tými dvierkami WC alebo kazety WC máme ešte umiestnenú vonkajšiu sprchu, tá je takisto vlastne zavretá, aby sa do nej nikto nedostal, takže ju vieme odomknúť. A tu vidíme vlastne, že máme koncovku na rýchlo spojku, čiže máme v aute odloženú ružicu na hadici a ideálne je to, že si vieme nastaviť aj teplú aj studenú vodu. To znamená, že ja sa nemusím sprchovať iba studenou. Tú teplú vodu, ktorú mám v interiéri, z toho sa viem pekne osprchovať. Buď seba, psíka, bicykle, čokoľvek. A ešte ste si určite všimli, že tu máme nahodené bezpečnostné zámky, tak takisto si môžeme ukázať, ako fungujú tie. Je to kompletná sada bezpečnostných zámkov vonkajších, to znamená, že na zadné a posuvné dvere, a ten istý kľúč pasuje aj na vnútorné zámky, na kabínové dvere, vodičové a spolujazdcové. Vnútorné zámky teda fungujú nasledovne. Zavriem dvere. Teraz už je zámok zamknutý, ale stále je teraz možnosť, že keby nám rozbili nejakí lúpežníci, by nám rozbili toto okienko, tak by si to vedeli otvoriť sami. Preto je tu tá možnosť kľúčom tým istým, ako je na zadných zámkoch alebo vonkajších zámkoch, že to viem ešte aj zamknúť. To znamená, že teraz, keď aj rozbije okno, nedokáže si dvere otvoriť, musí sa prepchávať, mohol by sa porezať, zdrží ho to o nejakých pár sekúnd, možno pár minút dlhšie, preto si myslím, že sa skôr rozhodne, že do toho nepôjde. Dúfam, že sa vám naša prestavba páčila. Ak by ste aj vy mali záujem o takúto prestavbu alebo vlastnú individuálnu prestavbu Tania Vents, neváhajte nás kontaktovať, kontakty nájdete nižšie pod videom a teším sa na vás pri ďalšej prestavbe.